Čaute, ja som Dano, vítajte v ďalšej Octane Show a dneska tu máme hosti Kuba a Keja z ich Army Clio. Typ motorov a všetky úpravy, čo ste na nás spravili. Fú, toto prestupníme. No je to stále Renault, takže motory, no keď som ho kupoval, tak boli 3 možné motory, ale peňaženka dovolila len ten prvý, takže 1, 2, 16 ventilov to bol. Zelené Clio so zelenými kolesami. No a potom jeden deň som tak pozeral na auto, volal som s ním na telefóne a predstav si ho matné s červenými kolesami. Ja hovorím, to bere. Ja dám nápad, on zváži, on je stále kvázi klient, je to kamarád, ale je klient. Ja ho usmerním, ja mu dám, čo ľudia ako celok, lebo ja to väčšinou vidím ako celok a on sa s tým musí stotožniť. Keď sa stotožníme na to, on nakúpi zariadiť, ja si musím spraviť čas, priestor. Tak skúste všeobecne upraviť, môžete aj zovňajšok, aj vnútrajšok. Takže auto je postavené na AP podvozku, že? Áno. Keďže je problém, čo sa týka francúzskej scény, zohnať nejaký cenovo priateľný podvozok. Hej, sme sa úplne o inom segmente, pretože predajnosť tých podvozkov je minimálna a tá cena je maximálne vysoká. Je problém kúpiť na toto cenovo výhodný podvozok, pretože sa málo predávajú a preto tá cena je úplne niekde postavená. Preto AP, čo je kvázi spodná hranica u iných. Tak u nás to bola dosť vysoká hranica, dá sa tak povedať. Ale spĺňa účel, pretože trpí rovnako, je to stále auto na každý deň. A teraz skúsme zovňajšok. To je vlastne... Zovňajšok mám pripomínať v podstate francúzsku stíhačku. Aby to stalo v tematike francúzskeho auta. Nie každý to chápe. Preto je vzadu trikolora francúzska, pre istotu, keby niekto nevedel. A v podstate na dverách je označenie akoby letky lietadla. Napríklad veľa ľudí čítajú von, ale napríklad keď dojdem na benzínku na šelku, tak hneď chlapík je tam hneď modelár a hneď tam vypráva so mnou, takže ja som držal tú pištolu a kúpil, že toto som si nenaštudoval. No tak skúste nám povedať ešte exteriér auta, ako ste upravovali. Takže prvá fáza bola fakt ako iba zelené matné kolesa a zelené metalické auto. Prvé boli čierne kolesa zo športa. A to je stará fáza. A bez podvozku. Vydržalo ti to týždeň, lebo si sa na to nevedel pozerať a tým si to spustil. Celé, tým to začalo. No, v podstate. Potom si kúpil Borbety, ale si sa dal 16, kúpil si 15, lebo si sa nehal. Nie, Borbety 15 boli iba na zimu, ale to som sa odrbal, takže mal som zrazu doma 14 Borbety, potom 15 Borbety, lebo už som si ich musel kúpiť. Na leto som sa rozhodol, že chcem 16 Borbety, takže už som mal doma aj 16 Borbety. Ale sa o tých Ačkových Borbetoch. Takže už som mal doma 3 sady, 6 Borbetov, 14, 15, 16. A bavili sme sa hrozne o Borbetoch, Ačkách, čo sa týka zadku, či tam pásnu ET15 bude, nebude, bude to fungovať, nebude fungovať. Bola nádherná rozčapnutá riť a automaticky prišiel do auta podvozok, ktorý sme spomínali. A začalo to konečne vyzerať tak, že to malo charizmu a že to malo potenciál, ale bolo to naozaj na začiatku. Jemu to vydržalo ďalší mesiac. Ja nakazaný išiel ďalej do toho. V podstate. A čo vás to napadlo s tou skriňou hore na streche? To bol úplne čistý taký nápad, že on tam minulý rok išiel v podstate s bodykitom. Hovoríme inak o súťaži Kreuztag, ktorá sa koná v Nemecku, teda konala sa a to bola čisto iba Renault Treffen. A ja som chcel zaujať niečím iným, keďže som išiel opäť s kombikom, kolesa boli opäť červené, ale iný druh, tak som chcel zaujať trošku s nejakým vystrelením exteriérom, takže preto boli aj tie polepy to von a ďalší. Napadlo ma, že dobre by bolo mať truhlu. A truhlu, keď už k vojenskému autu, tak aby bola také isté farby, ako je auto. A v téme? A v téme. A veľa študovaní na internete obrázkov, takže žralo museli ísť dopredu. Tak. Čo sa týka lakačiny, výroby dielov, fólií, čiastočne, možno vám tonovania svetierov. Možno vám tom teraz niečo nehovoril, taký pojem, že lepič plastu. No, u nás je to je pre vás klampiar, no. Áno, bavíme sa o tom, že Renault ako tvorca námotečných plastov nám nadelili aj pekné plastové vlákniky, ktoré sa neradi prispôsobujú. Plastové nárazníky. Respektíve prispôsobujú sa veľmi dobre kolesám pri zniženom aute, až sa to tak jedného dňa proste uprace. Niekedy je to také, dáme tomu čas,
ale niekedy to treba narezať, navariť, nahriať, zlepiť, ale aby to chvíľu vydržalo, takže treba na toho človeka, ktorý sa s tým zaoberá, na tú technológiu. Ako ste sa dostali k autám a k tuningovaniu aut? No, ja jednoducho, ešte som za Renault kúpil som ho. To bolo všetko. Toto je moje úplne prvé auto, takže prvé v podstate úplne nové, priamo z predajne, prvý majiteľ. Ja som sa dostal k tuningovaniu s krstný bol lakerník a strict je klampiar. Ja som to chcel spojiť dokopy a naučiť ich to. By som chcel ešte naspäť, že ja by som to skôr nenazval, že tuningované, ale skôr stylingované, lebo stále sa vyprávame o sériovom motore a jediný, čo tam je tuning, to je ten podvozok, takže už som bol raz urazený, že o akom tuningu ja hovorím, pardon, to je stylingované motor, nie tuningované. Najhoršia úprava, ktorú ste kedy videli, po prípade ste sami spravili? No, čo som sám spravil najhoršiu úpravu, tak to boli asi deflektory a zelené parkovačky, štvordiodkové a myslel som si, aký som pán. No a čo som videl, tak minulý rok na v podstate svetovom zraze Renaultov, tam som toho videl veľmi veľa, veľmi zlé, veľmi veľa bakelitov, veľmi veľa bordelu a proste všetci tí blondiatí chlapci, čo vyzerajú skúter, tak to bolo hrozné. Najhoršie podmienky, ktoré ste si obidvaja, môžete povedať, vytrpeli kvôli svojim autám? No, ja si to veľmi dobre pamätám, to bol úplne prvý deň, keď som mal auto na štelováku. Ešte som mal vzadu 3,3 cm podložky a musel som ísť naspäť domov z Modry cez Šinkvice a to bolo pre mňa niečo strašné. Myslel som si, že budem plakať. Bola tma, rozbitá cesta. Skladom boli iba trojky. Bohužiaľ, a bolo to pekné. Šuchalo to všade, buchalo to všade. Vtedy ešte nevedel, čo je to štýl. No. Lebo máme sa okolo seba ľudí, ktorí by nezaspali, keď už im to nebúcha, nešúcha. Čo najväčšie ste obetovali kvôli svojemu autu? Veľa spánku, všetko. Školu, priateľku, všetky zarobené peniaze. Aké sú najhoršie a najlepšie reakcie na tvoje auto? No, najhoršie ani neviem, možno ešte nikto taký odvážny nebol, aby mi to povedal do očí. A tak ako najväčšie prekvapenie bolo pre ľudí, keď som nahodil tú truhlu a išiel som po meste a všetci ľudia ako trolejbuse proste zostali. To funguje prekvapení pozerať, takže preto tú truhlu v bežnej premávke nemám. Mám väčšinou uloženú na skrini a beriem si ju iba na zrazí. Čo plánujete s týmto autom do budúcna, aké úpravy a výstavy? No úpravy, niektoré som už spomenul, tak neviem, či je dobre ich spomínať, lebo konkurencia nikdy nespí. Nie. No tak na ceste je vzduchový podvozok napríklad a kompletná renovácia a prestavanie predku, sa týka nárazníka, blatníkov, pretože ako sme spomínali, je to plastové, kolesa sa tam nezmestia, vzduchový podvozok treba. Takže tam je ten problém. Ešte máme jednu vychytávku, ktorú ešte nebudem prezradzať. A na aký zraz? No tak chceme ísť hlavne pozrieť do zahraničia. Hlavne do Rakúska, pretože v Rakúsku Renaulty žijú, takže tam si chceme ukázať a reprezentovať v podstate opäť raz Slovensko. A vo Francúzsku nie sú nejaké veľké renaultiacké zrazy? Myslíš si, že by to tam došlo? Takto ti poviem, keď som išiel minulý rok do Nemecka, tak do Nemecka som to mal bližšie cez Prahu, ale samozrejme vieme, aká tam bola diaľnica, takže sme museli ísť cez komplet Rakúsko. A prejsť s totálne stočeným autom cez komplet Rakúsko s v podstate nezapísanou farbou, tak to je na taký rýchly chod. Keď ma niekde zastavili, tak mi vezmu rodný list, barle a pošlú ma krabici otopánú do mňa. A mestí sa tam. Takže tak. A bol by som ešte rád. No a vo Francúzsku neviem, viem, že v Nemecku zvykne byť, ale Range Motion, tam sú hlavne všetky, tam nie je len Renault, ale tam je Citroën, Peugeot, čo som zavodol? Renault. A Renault, no. Ale tam tento rok to nevychytáme, pretože tam to je iba špeciálne na pozvánku. My sme ešte moc mali na to. Bielý kombi, ktorý sme spomínali, bol v Nemecku na zraze, ale má prevozné čísla nemecké. Oni do poslednej chvíle nevedeli, že to auto je slovenské. Oni boli v tom, že to má nejaký Nemec a preto sme prešli cez porotu a až na pódium zistili. A to auto na tej fotke obletelo svet a bolo populárne, ale len taká tým špezetkám svojím spôsobom, lebo keď je to na slovenské špezetkám, to bude
nás si nevážia svojím spôsobom ani vonku, ale zatiaľ ani tu na Slovensku si nás nevážia. Náražam tým na predajcov Renaultov, ktorí nechcú využiť potenciál, ktorý z nich Nechcú s nami v podstate spolupracovať, my sme pre nich takí malí šuplikanti. A keď už spomínal to Nemecko, tak napríklad máme tam predsa len na tej špezetke nejaké to logo Slovenskej republiky, ne? A pre nich to bolo Slovenia, také, že vy ste teda jasne. Štandardný problém. A najhnusnejšie auto, ktoré podľa vás existuje na tomto svete? Určite multiplán.